Čau, ti ľudia, vítam vás u ďalšieho videjka. Dnes si hráme opäť Clash Royale a dáme si opening, iba crown chesty. Lebo som tam mal supermenčko, čo som teda debil, som na ňu klikol, takže mi padol stade iba nič. Padli mi stade iba nubacké karty, našťastie, dobre, že som to nenatáčal. To by bola škoda. Tak dúfajme, že bude aspoň z tej crown chesty teda legenda. A musí to byť legenda hype. Hype legenda. A nebude to legenda. Oh, exe. Oh, dobre. Tak, že to bylo iba dneska taký malý, úplne že malý opening. A ja by som... Takže dávajte lajky, odoberateľov. A ak sa vám moje videa páčia, tak píšte do komentárov a odoberaj. Tak píšte do komentárov všelijaké pranky, challenge, ktoré by som mohol natočiť. A ešte ich dáme zo pár. A ja si pre vás teraz natočím tento Royal Giant. Aj keď to nemám moc rád. Royal Giant a teraz ideme spraviť deck. Aj keď to moc nepoužívam, ale ja sa pre vás obetujem. Takže spravíme si celkom dobrý deck, dúfame. Tak dáme si tam ešte určite najdvičku. Potom si tam dáme ešte Goblin Gang. And heal. Bontaveru. Potom si tam necháme Elite Barbarianov. No a ešte by som pozrel tú najdvičku, že či by sa nedal za nič iné vymeniť. Najdvička by sa dala vymeniť za banditku. No, tak vyskúšame, počkáť, je to aj lock. Lock. Lock, dobre, je tu lock. No, vyskúšame. Počkaj, ešte poďme. Dobre, tak ideme to vyskúšať ďalej. No, dúfame, že sa nám niečo podarí. A keď hej, tak aspoň taká čestá bude. Ozaj. Som zabudol na tú čestu, tak dúfam, že tam bude veľká dobrá karta. Mala by byť legenda hype. Takže... O, aj tak nasadil. A my teraz nasadíme. Mušketierka v deku, sama ho kedy nevidí. Lumberjack, no vidí. No to nie je moc dobrý dek. Čo sa stalo? Chápete, nepadla Wi-Fi. Nepadla Wi-Fi. Na videku mi padne Wi-Fi. Chápete to? Sorry ľudia, ospravedlňujem sa vám za tú malú chybu. Tak úplne sa vám ospravedlňujem. Keď to vyriešim, tak zatiaľ, ale sorry, čaute.